Vítajte, milí diváci, u dalšího dílu z vynikajúce hry New Starber. Budeme pokračovat ďalej. No a čo nás čeká, čo nás neminie? Já si kúpim ďalšie poschodie. Kamo, to stojí 2,5 tisíca. To som nevedel. Kašo na tom. Kúpime si ďalšie poschodie a spravíme si normálne kancelárie týchto reportérov hore. Ja som nevedel, že to stojí 2,5 tisíca. Ja som to mal pripravené, že to na 100% kúpim na začiatku videa, vieš? Takže teraz som to už kúpil, nevadí. Takže, ideme si tam postaviť reportérske kancelárie. Čiže ty budeš mať kanceláriu tu a ty budeš mať vedľa neho. Tie kancelárie budú celkom veľké. A nemáš tam svetlo, to je v pohode. Pretože ideme vám ich postaviť, ale čo prvé potrebujeme je samozrejme schodisko, lebo sa tam nikto nedostane. Čiže schodisko bolo kde? To je celkom dobrá otázka. Viem, že tu je svetlo, to mi je jasné, ale schodisko bolo... Aj to bolo normálne tu. Dobre, čiže schodisko... Proste budú dve dvere, dvojo dverí bude vedľa seba, to vôbec nevadí. Čiže mi to nevyhovuje nejako extra, ale... Čiže nemôže byť z týchto dverí, nemôžeme ísť hore? Asi nie, že? To by bolo dobré, keby sa to tak dá spraviť, ukáž? Teoreticky sa to dá tak spraviť, kámo. Dobre, tak... Teraz neviem, či títo budú mať ako noise, keď budú tu. Že to bude nad tým. Dúfam, že nebudú mať... Uvidíme. No, ak budú mať, tak to celé poprestavujem úplne. Chápem, čiže môžeme to spraviť takto jedine, keď chceme. Dobre. To dáva celkom zmysel, to je úplne v pohode. A dáme si sem stenu s dverami. Tento bude mať takúto kanceláriu veľkú a tento bude mať takúto. To je skoro to isté, že? Dobre, a rôzne veci im sem dáme, aby sa cítili lepšie. To znamená, že dáme im sem samozrejme svetlo. Tak, potom ešte čo by také potrebovali? Employee needs. No akože môžeme si dať water cooler, ale neviem. Môžeme ho dať sem napríklad, aby ho mali blízko. Sme postavili aj toaletu, to neviem. Komfortné veci tam musíme povodávať, čiže... Aby im nebolo teplo nikdy. Počkaj, to sme môžeme dať aj toto. A nemusíme im dávať hento, čo žere elektrínu. To predáme za lacnejšie. To som vôbec nemusel robiť. Ale nevadí, už to spravil. Čo je toto? Industrial, to neviem čo je. Toto až tak nepotrebujú. Trash can, kam to spraviť po trash? OK, to im môžeme dať. Potom im dáme aj toto. Toto, glob. Jeden už má, dobre. Neviem si predstaviť, čo iné potrebujú na ten komfort ešte. Counter smell, titles. Tiles, pardon. Možno kvetinka by sa im hodila. Akože aj hodiny by sa im hodili? Dáme každému hodiny. A dáme každému kvetinku. Nechcem im dávať na stôl, ale nechcem im dávať na zem, lebo to vyzerá ešte horšie. Dáme obom kvetinku. Jednému dáme toto. A teraz mi povedz, že sa tam nebudeš cítiť dobre a vyhodím ťa. Automatika. Chápeš? Dobre. Čiže oni už majú novú kanceláriu proste. To môžeme odstrániť túto stenu. Dajte preč stenu, okej. A teba dáme viacej do stredu. Máš tu noise? Noise ti odstránime pomocou akustického panela. Tak, aj tu. Načo ti je svetlo? Máš upratovať, kámo, tam kde sa svieti, nie stáť v tme. Ja počkaj, však jeho... No ako, môžeme ho dať o poschodie nižšie, teoreticky. To má veľkú teplotu, tak dáme im sem toto. Oni potrebujú ísť teraz na záchod práve. To je super. Tak spravím ešte aj záchod.
to už bude mať úplne že najlepší. Okay. Som si to rozmyslel. Záchod bude tam, kde sa tlačí možno. Alebo dáme hen tam do rohu. Som ho chcel dať sem na prvé poschodie, ale neviem, nie som si istý, či to je dobrý nápad. Dáme ho sem na prvé poschodie, takto na kraj, ten záchod. Toaletu. On tam je smrad z tej toalety, to je úžasné. Čo to také dá? Zrkadlo znižuje smrad. To som nevedel, že preto býva na záchodoch, lebo sa s tým toto dá dosiahnuť. To je super. Keby som toto býval vedel, založím si biznis so záchodmi, kámo. Že stačí zrkadlo, máš to vybavené, smrad. Dobre, ešte tam dajme svetlo. Neviem, či sa niekomu chce... Je, tam svetlo je. Tak to je už vymoženosť tým pádom. A ešte sa tam dal dať cink. Ten bol kde? Aby si mohli umyť ruky potom, čo tam budú na tom záchode lebediť. Samozrejme, v tomto prípade. To bolo niekde tu v komforte. Kde bol ten sink? Storage to nebolo, v komforte tu bol sink. Dokoho tam dáme? Nemôže byť vyššie, musí byť na to, čo je, nejako veľmi nízko. Dobre, dáme ho takto a hotovo. Zrkadlo je nižšie. Dobre, už to začnem robiť Sims, kámo. Ale táto, toto robí veľmi dobré prostredie. Dáme tam aj tomu druhému ten Red Apple asi. Počkaj, to sme mali iba raz. To máme exkluzivitu. To nemôžeme dať nikto. Tak to je, budeme to striedať podľa toho, ktorého pošleme von. Aby mal lepšie výsledky. Okej. Myslím, že to máme vybavené celé. Minuli sme na to veľa peňazí, takže... Keď sa vám už teraz nebude dariť, tak to budem musieť zabaliť, bohužiaľ. Čo si to povedal, kámo? Ja ťa vyšmarím! No, čo robíš? Jak uncomfortable? Však máš všetky vymoženosti v roku 1930. Za takéto veci by ľudia normálne žrali kobylky vonku. Z chodníka. Počkaj, vy sa hádate, že kto pôjde na záchod? Počkaj, oni všetci sú na záchod. Aha. Normálne sa stoja rady na záchode. Zaujímavé. Počkaj, my sme nemuseli urobiť takúto miestnosť záchodovú, chápem. Čo, nemáš vodu? Dura balita. To je jedno, pracujte. Kámo, oni teraz si vybrali, celý útorok si vybrali, aby boli na záchode. Všetci. To je neskutočné. Počkaj, ty tu máš asi tmu. Či čo sa snažíš mi povedať? I can see. Joj, my za koľko nevieme mať ani generátor. Vy normálne, vy ste taký rozmaznaný v tejto dobe. V roku 1930. Tu máš druhé svetlo. Počkaj, dáme to ešte viacej takto. Pokojný máte... Unemployment rises. Čo to znamená? To nič neznamená, nie? Toto... Čiže môžeme poslať... Čo si to povedal, kámo? Ja už som nahnevaný. Čiže môžeme na to poslať obi dvoch, ale... To bolo zaujímavé. Pošleme na to obi dvoch. Možno, že niečo nájdu obi dvaja. Niečo iné. Nejakú inú informáciu. Ja si stále myslím, že oni sa rozchádzajú s niekým. To nemôžu mať... Už nemôžu byť... Nemajú s čím byť nespokojní. Ja som im tu spravil také prostredie pracovné, že sám by som tak chcel robiť. Zajtra, kebyže mi zavolajú na telefón, dobrý deň, pane Hísi, tak ja poviem, že dobrý deň, pane šunkový chlebodarce, a idem k vám robiť. Kápeš? Ale nie, oni sa tu budú takto chovať. Čo zase? Ale, dobre. Small delivery. Ja nechápem, že tu máme ako keby to jedlo. Voda je jedlo, alebo čo? Nerozumiem. Neviem, no ale tak dobre. Je to jedno. Hlavne pracujte, musíme to zrýchliť a rýchlo mi doneste informácie. Čo sa stalo? Čo to napísalo? Toto je kedy vyriešené? Complete Saturday 16.17. Čo? Čak to nestíneme vytlačiť, kámo.
Co se tam děje? My tu máme ještě toto, kam nemáme koho poslat. Počkej, Máme poslat tohto sem. Dobré, pracujte, je mi to jedno. Já jsem myslel, že hen tam posílám dvoch naraz, ale zřejmě jsem poslal iba jedného. Nevadí. Já nevím, co by oni chceli. Co by oni vlastně chceli, nerozumím tomu. Všetko máme. Záchody. Tuto sprosto zabitu nebol zvuk. Jablko. Všetko, čo existuje. Už podľa mňa nič neexistuje v tejto hre. Mať lepšie. Ale nie, oni stále budú. Ja sa cítim nekomfortne. Asi by chceli záchod aj s bidetom. Len v roku 1930 ešte bidet nebol asi. Samozrejme, že bol. Ja si robím z toho srandu. No pane, niečo ste našli? Saturday. Zrychlíme to troška. Tu máme nějakou... No, akcie. Aha. My teraz nemáme nikoho, kdo má society skill, takže my to nemůžeme viacej do toho jít hlbšie. Takže jsme v keli, se dá povedať. Ak to správně chápem. Dobré, pracujte, mi to jedno. Prostě nemůžeme mať 10 reportérov. Nemáme prachy. To nestíháme spraviť. Nestíháme, no. Čo to tu nemáme papier asi? Máme 81 papiera a 14 jedla. Aha. Objednal som trocha papiera a pritom som si štieklil ucho, preto bolo ticho, aby ste vedeli. Takže inak... Nemáme koho poslať, lebo nikto nemá society. To je vynikajúca hra, kámo. Poďme tlačiť radšej. Čo toto normálne plameňomety horia? Sleduj to. Dúfam, že z toho zarobíme niečo. No keď nezarobíme, tak ja... Negative tax. Čo negative tax? Ja ti dám negative tax. 650 mi píše, to je málo. No ale kvardilion peňazí mi dajte. 3250? Rekordné sely. Troška sme asi zarobili. 7% to píše. Takže si máme vybrať, kam ideme. Ja by som išiel West New York. Vôbec neviem, čo sa týmto robí, ale idem tam. Ha! Dobre, chápem, čiže zatvorme to. Nemáme koho poslať, tak to zrušíme. Hiring. Nemáme ani jedlo, takže my zarábame peniaze, ktoré potom zase nemáme. Chápem. Prosím ťa, nájdi niečo. Prosím ťa. Čo mám s tebou robiť? Povedz. Condition. Jak si na tom? Environment máš zlý. Potrebuješ kakať. Samé problémy sú s tebou. Čo by si chcela také? Vodičku tam máš. Jedla je málo, ale nemáme peniaze. Povedz, čo by si chcela? Ja ti dám všetko. Ja ti dám hodinky. Pozri na to. Tu máš. Užívaj si to. No. No, môžeme poslať. Ja neviem, čo majú s tými hodinkami. Ja by som nechcel mať hodinky takto nad hlavou, aby som vedel presne, koľko hodín v robote. Čo by som normálne psychicky odišiel za 17 sekúnd štvorcových. Ja to nechápem. Milí diváci, kto má takto hodiny, mi povedzte nad hlavou v robote. Že aby vedel presne na sekundu, lebo že mne by to išlo tak pomaly čas. Ale zase, nechcem vám to hovoriť, aby to náhodou nebolo, že... Že vy to začnete pociťovať v robote teraz, keď náhodou to ste doteraz nepociťovali také niečo, ale mňa by to psychicky zlikvidovalo. Na marné šušne normálne by ma to rozložilo. Ale akože proti gustu žiadny dišputát, samozrejme. Dobre. Vy to podľa mňa by nemali ani byť v robote. Že tí tam iba stoja, keď není nič, čo by sa malo robiť. Ešte reportéri nám nič nepriniesli.
Rozumieš, ale máme toto Salon Church is ready. Takže už jednu správu budeme mať z minulého týždňa asi. Počkaj. Okay. Old news. Mám, že to nezmizne, že to budeme môcť dať. Čiže oni vlastne chodia jedávať do tohto... Tohto. Máme nové informácie. Jak sa povyšujú títo? Ja ich chcem povýšiť na Supermanov, aby vedeli lepšie veci robiť. Povýšenie. Nemôžeme ti dať povýšenie? Workplace. A už nemá, že mu nejako prešibáva. Už to má plné. Takže takto, kamoško, odkedy sme tu dali to jablko, tak už to začalo zaberať na vás. Fantastické, fantastické. Ja tomu fakt nechápem tejto hre. Dobre. Budeme musieť potom omenať jedlo. Čiže poďme pozrieť, čo máme toto. Čiže to máme iba Ernesta Browna a máme to Entertainment Skill. A tu máme niečo zatvorené. Potrebujeme kľúčovú informáciu, aby sme sa k nej dostali. Oni tí reportéri vlastne tak dá sa povedať, že čmuchajú. A oni keď niečo vyčmuchajú, majú kľúčovú informáciu, tak oni potom môžu ešte viacej čmuchať. Chápeš? A potom sú úplne načmuchaní. A neviem, či budeme mať nejaké nové technológie, keď prejdú roky. Takže budeme mať niečo nové. Našťastie nikto nie je hladný, takže jeden raz jedla nám zatiaľ stačí. To niekto, toto spapal sneaker, teda to nemôžem povedať, to by bola reklama. Nič som nehovoril samozrejme. Aha, toto si môžeme aj vypnúť, tak ja to vypnem, aby som to nevidel, lebo ma to znervozňuje tie zelené plakoty. Mám to zapínať iba keď mám niečo robiť. Keď to chudák v tme pracuje celé dni, on chodí iba keď postávať v tme, tu by mal mať nejakú stoličku aspoň. A tam by mal mať nejaký smartfón z roku 1930, čiže vlastne knihu, dá sa povedať. Ó, čo to sú nejaké papieriky hádeš do koša? Na mi si nemal, kamoško, Jonathan Kent nejakú aférku. Nejako sa mi nezdáš. Že ty chodíš s nejakou z našich týchto? Táto sa začala viacej rúžovať v poslednej dobe. Dobre, no. Tým sa teraz nezaoberáme, samozrejme. To sú zákulisné informácie z nášho pracovného prostredia. Máme 100 subscriberov! To je viacej skoro... OK. Nic sa nepovedal. Nic sa nedie. OK. Fajn. Všetci reportéri majú zvláštne kabáty. OK. Nemáme nič nové? O! O! Kľúčová informácia. Môžeme tam poslať tohto. Minigolf, to nie je ozajstný šport. Možno to niečo vyhrabeme, že to nebude iba bronzová správa. No food. Musíme objednať. Ja budem úplne na mizíne, kámo. Jak ho sem dám? Čo si to povedal? Čak som objednal, 108 mám. Ja počkaj, on asi príde niekto, kto mi to doveze. Ty? Nehádajte sa. Svetla sú slabé, podľa mňa. To nevadí, toto je slabé svetlo. Nevadí. Asi také majú radi. Na tomto pracujeme, 12 hodín mu na to zostáva. To môže byť, to môže zarobiť kámo 1000, ja by som sa zbláznil za 1000 normálne. Prosím, nech to zarobí 1000, zrýchlime to. Máme nové informácie. Čo sa tu deje? Ukáž, nejaký crime? Fú, nemáme nikoho, koho tam poslať, lebo nemáme society skill. Takže to musíme zrušiť. Ja budem musieť nájsť zase nového reportéra, ktorý bude mať society skill, aby som mohol robiť to všetko v reportáže. To mi ani nehovor, kámo. Ja mám tých reportérov celkom dobrých, mne sa páčia. Ale prečo mi to nachádza hneď tá veci? Ja by si mohol niekedy upracovať, lebo ja ťa vidím iba stáť tohto. Myslím, že má nízky plat, tak sa mu nečudujem. Nemáme papier a máme hovienka. A máme pokazený záchod. Čo to znamená? Kámo, my budeme potrebovať asi workbench a budeme potrebovať udržbára. Nie, to nepotrebujeme. To mi aj nehovor. Ešte nemáme papier, že máme 90 papiera. To už toto... Kámo, ten rok 1930 je ťažší a ťažší. Ja neviem, čo mám robiť s tým. Dobre, čiže tu máme New Orleans Town Hall, jeden deň, máme tu Unrest, Ekonomika. Musíme poslať Kenta alebo Browna. Kenta tam pošleme. No vieš, že potrebujeme my akože potrebujeme údržbára asi, tak tu postavím workbench. A my potrebujeme kamo toto a my potrebujeme ešte aj toto asi.
Ja nemám prachy už na toto, to mi ani nerozprávaj. Tu ja potrebujem ďalších, akože dvoch ďalších ľudí, čo tu budú robiť? Čiže jeden bude... Jeden bude robiť resupply a ďalší bude robiť... Ďalší bude robiť údržbára. Tak to je úžasné. Takže Josef King bude robiť proste údržbára, nech sa páči, kámo. A... Ja to nechápem, túto hru, že jak mám zarobiť peniaze, keď tu viacerí ľudia pracujú, ako zarábajú. Dobre. Abo možno, že keď toto doplníme, tak vás vyhodím. Že už je to splnené. Tak ja im budem musieť dať doleň plat. Kým nezačnem dosť peňazí zarábať, aby som si ich mohol dovoliť v plnom plate, lebo to už ja nestíham zarobiť toľko, koľko oni stoja, títo ľudia. Dobre. Tento mi nemôže ísť pomôcť, alebo čo? Nefunguje to tak. Toto nestíhame spracovať ani, zase. Čiže máme... Koľko času? Neviem, či to už nemusíme vytlačiť, kámo. Myslím, že musíme. Toto bude až Sunday. Toto bude až Tuesday. Takže musíme tlačiť a musíme tlačiť iba tieto dve veci, ktoré máme. Toto a toto. A toto nám zarobí, toto budeme mať tak kombos. Tak toto dáva viacej peňazí takto. O troška. Keď sme to dali na jednu celú stranu a spravili sme druhú stranu s týmto, tak to by nebolo viac peňazí. Ha. My robíme vlastne 1,5 strany iba. My nevieme vytlačiť jednu celú stranu. 3100. Ink stays everywhere. Kamo, čo by si chcel v roku 1930? Buď rád, že máš noviny. My sme predali zase troška viac. A minule sme na totálne veci, že my máme 475 wages, takže my zarábame 200 za deň. Dobre, čiže... Preto sa mi tu otvárajú veci. To akože sa mi robia konexie, alebo čo? Ja by som skúsil ešte pridať znova sem. Nemôžem. Tak ideme... Nie, tam nemôžeme, môžeme ísť sem. Uvidíme, ak sa to bude vyvíjať, milí diváci, ale samozrejme ďakujem veľmi pekne za vašu pozornosť, lebo tento diel práve teraz skončil. Čo by si čakal, jaký dlhý diel? Veď ja nemám ani ľudí, aby mi vymenili záchode hovienka za nové. Chápeš? Prečo vlastne tí ľudia nepracujú? Oni majú svetlo? Nemáme tam svetlo. Počkaj, dáme im tam svetlo, aby mal aj náš tento. OK, ďakujem veľmi pekne, milí diváci, za vašu profesionálnu spoločnosť a pozornosť. Ďakujem veľmi pekne, majte pekný deň, samozrejme. Vôbec vás neblokujem v tom, aby ste mi napísali nejaký milý komentár. Ďakujem hi za túto sériu, si naozaj borec. Alebo také niečo, chápeš? Niečo pozitívne, lebo negatívne nejako nezvládam momentálne. Ale nie, robím si srandu. Majte pekný deň a ďakujem veľmi pekne.